V mise spojíme múku, práškový aj vanilkový cukor, soľ a 120 ml mlieka na cesto. Zvyšné mlieko zohrejeme, rozpustíme v ňom nasekanú čokoládu a necháme vychladnúť. Vmiešame vajcia aj vychladené čokoládové mlieko. Hotové cesto necháme 30 minút odležať. Z odležaného cesta postupne na olejom potretej panvici pripravíme palacinky. Na plnku spojíme tvaroh s nastrúhanou bielou čokoládou a tiež s umytými osušenými malinami a čučorietkami. Na každú palacinku dáme trochu pripravenej plnky, zložíme a hneď podávame. Môžeme ešte posypať práškovým cukrom a ozdobiť ovocím.